Ejo, borci, zdravím vás pri ďalšom videu. Dneska si dáme ďalší šalený motovlog. Dajte odber a užívajte video. Ejo, som bardzo zvedavý, ako to bude mať zvuk, lebo som vyťahol vložku zo zvychuku. Čiže ma zaujíma, ako to bude húčať. No a kto sa dudní? Ty kokos, Albar sa učí! Aj dobre zdochyňa motorka. Neznám, čo je za frasa zas. Jasne, benzín. A jak strieľa výfuk! Týpek ma skoro zrazil. To čo bolo? Bolo pamätám, čo nevidel som. Jooo! Táto bára šmíka, tu normálne duny zo piesku sú. Som dobré, že som mi vybral tú vložku, bo to konečne má taký čistý vzduch, vieš. Dobre, už som v susednej dedine pomaly. Tu sa počkať kolo kostola. Len neviem, či chcem ísť až úplne ďalej, bo Top Speed akcia, teraz nová, 2026, čo merajú skoro v každej obci už. A je im jedno, že kde. Vlastne sa stretli sme sa, ja aj ten parši. Snaď ma to nerozkrážil na tejto ceste. Bullshitu. Už tu sú. To sú zase títo, čo vtedy boli. Tak ideme na takú lúku, by sme sa mali dostať. Keď už nerozohrali. Tam zase vidno paneláky z mesta. Že ono ide sama táto motorka, ani pridávať púd nemusím, aha. Sama ide. Ani, nepridávam nič, nedotýkam sa, volám, tu sama ide. Dám taký posed, sem labičkový. Tu už to končí, nie? Čakaj, pôjdem sa pozrieť. Ja znám, kde som. Tam čo sú tie včely, znáš, nie? No tak my sme tu. Keď chceš, tam môžeme skúsiť tá ďalej ísť. Ja, bude sa vám šmýkať na spíči. Neznám. Ja idem na trojke, ako. Tebe sa budeš šmýkať, bo ty máš malé koleso, znáš. Neviem tá čo? Vzadu, skúchame to. No. Tak ako nás spadnúť, to jedine, že maťame, ale nás to nevidíme. Chcem to pozrieť, takže ako to bude. Dobre. Idem za tebou. Kedy mi zdechla motorka? Ja mi vypol, ale nie. A ne, pohodlne. A nepôjdem rýchlo, nešmýka. Na pohodu. Tam sme boli v minulom videu. Alebo predminulom už pre vás. Hej. Hej, videl som. Aj tak to museli do tej dediny, lebo idú tam typci. Vlastne Šepisová. Ale oni sú na bicykloch. A
stretneme, ich pohovoríme. Bo typak mi volal, či nechcem ísť s ním do oných. Tu, ale ja som povedal, že už idem nahrávať video, ale som povedal, že keď sa za nimi pôjdem, čiže... A zajac. Tu bardzo nebezpečne sadiaľ, bo... Jak tak kde po púšti, keby som ja pošol, išiel. Ja mám dobre veľké kolesa, či ja sa nebojím ísť po takomto teréne. Vlastne ideme tam, kde som bol v minulom videu, tam čo čeli boli a ďalej sa mi chceli ísť. Nikdy som tak silne počuli hučať. Ideme takto krásne po lesiku. Kady ďalej? Tady alebo tady? Tak ideme do Umbu, tak ešte preorali plnú cestu. Nemal by som dole neskúriť, bo onen olej som menil. Tak krásne cez tú farmu prejdeme. Idem rýchlo. Najmať si nezastrelia. Taká krásna zakrutá obrovská. Vypni. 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 A tu pri obecnom rozhlase by som sa s týmto videom rozlúčil. Bol by som rád, keby ste mi dali odber. Toto video je video po dlhšom čas na týmto kanále. Dal som si s ním veľa roboty, to znamená, že bol by som rád za like, odber a sledujte ďalšie videá. Čaute.